8. marca sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra v Holíckom zámku uskutočnilo podujatie nazvané Mesto ženám. Pozvanie na spoločné oslavy prijalo aj tohto roku viac ako 200 žien z firiem, inštitúcií a spoločenských a iných organizácií pôsobiacich v Holíči. V úvode prišiel prítomné dámy pozdraviť od moderátorského mikrofónu František Janeček. Slová vďaky a úcty odovzdal oslávenkyňam vo svojom príhovore primátor Zdenko Čambal. Ženám som naozaj vďačný. Nielen za pocit syna, ale aj za otcovské šťastie a hlavne za vás, ktoré spolu s nami vytvárate pekný Holíč a dovolím si tvrdiť, že ste aj ozdobou nášho krásneho mesta. Účastníčky slávnosti obdarovali symbolickým darčekom žiaci Muzikálovej akadémie pri divadle Nová scéna v Bratislave. Jej bránami za ostatné roky prešli aj také osobnosti, ako napríklad prvá dáma slovenskej i českej muzikálovej scény Nela Pocisková či úspešná slovenská speváčka Kristína. V podaní žiakov akadémie, od tých najmladších až po tých vyspelejších, zazneli známe i menej známe melódie skladieb domácich i zahraničných interpretov. Laškovanie, láska stíni, ja svoju môžem hrať, svoju môžem hrať, tak ho vedám svoj smích, nemohlám byť jak mi, tak ho vedám svoj žár. A... No, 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 no. Po skončení oficiálnej časti programu čakalo na oslávenkyne malé občerstvenie a voľná zábava. Ešte predtým primátor pozdvihol pohár k slávnostnému prípitku, ku ktorému odovzdal každej z prítomných dám osobné blahoprianie. Milé slovo, živý kvet či malý darček venovaný našim nežnejším polovičkám by však nemali byť samozrejmosťou iba v 8. marcový deň. Skúsme ženám prejaviť svoju úctu a lásku aj v dňoch všedných počas celého roka. Určite si ju zaslúžia.